Sup bros and girls. Vítajte pri ďalšom videjku Drbané mozgy. Prvé video celkom zaujímavé, nejaké tie dislajky sa tam nahrnuli, som pozeral, že what the fuck, man? To sú moji kamaráti. Hej, ale potom nejaké lajčiky to opravili, čiže easy cheesy, thanks for Ďakujeme všetkým, ktorí si video pozreli, aj hejterom, aj všetkým kamarádom. A celkom dosť pozretí som bol celkom zaujatý. V tomto videjku vlastne si zhrnieme dnešný deň, čo ako, alebo aj včerajší, jak to všetko prebiehalo a povieme si čo ďalej. Dali sme grafiku na kanál. No včera vlastne po natáčaní sme šli ku Sanasovi strihať videjko, jak bolo postrihané, šli sme na vlak, šli sme ku mne, tam som sa hral troška s grafikou a tak, aj so Sanasom. Jak bolo to dorobené, neviem, okolo 5 ráno som sa dostal aj ja do postele. Hej. No ja som poslednú pol hodinu už tak celý čas zaspával a okolo tej 5:15 už aj on si išiel láhnuť, lebo to bolo už brutál, už obidvaja mŕtvi. Akorát som všetko dokončil, aj videjko sa uploadlo, takže dalo sa. A dneska vlastne ráno nás zobudil telefonát, volali vlastne Sanasovi, že treba ísť robiť, tak sme išli na brigádu, sme makali jak fretky. Dačo sme zarobili, čiže uvidíme čo a jak. Nosili sme vlastne sadrokartóny na 6. poschodie, makačka jak svinia. A popri tom ešte nejaké konštrukcie, boli sme vlastne ešte odniesť zbytky do stavby do zberných surovín. A potom už vlastne sme šli tu na Sanasovi. A sme si povedali, že natočíme druhé video, že si dáme dokopy to, čo sme vlastne robili za posledné 2 dní a vám porozprávame. Preto vlastne sú aj niektoré zmeny na kanáli, či už grafika, či už avatar, vodoznak alebo takéto obyčajné veci, s ktorými sme sa bavili. Okolo 21. idem preč a prídem asi až okolo 4. augusta, takže ešte ponatáčame nejakých pár vecí a dáme to dokopy, aby videjka vychádzali každých 5 dní aspoň. Dajte nám nejaké námety do komentárov, že aké videá by ste chceli vidieť, čo máme natočiť. Uvítáme každý reálny názor. Zjedz máčku, hej. Dneska sme ani v posilke neboli, lebo sme sa tam nadreli jak kone. Ešte taká možno vec, že chceli by sme sa snažiť robiť také skôr kratšie videá a maličko viacej prepracovanejšie, ako keby som tu mal hodiť s Chrisom video, ktoré má, neviem, dajme tomu 10-15 minút. A nikomu sa tak dlhé video nechce strihať, alebo takto. Strihať by sa aj chcelo, ale vám sa to potom nechce pozerať, lebo na čo? Lepšie lepšia tá kvalita, jak tá kvantita celkovo, by som povedal. Dáme si zaležať a uvidíme, čo ako to pôjde. Ďakujeme za dosiahnuté zhliadnutia, lajky, za tých 16 odberov, ktoré tam sú po prvom videjku. Celkom v pohode si myslím. Vidíme sa pri ďalšom videu. Servus boys. Čau. A nezabudni poslúchať rodičov, hej. Poslúchajte rodičov, rodičia majú pravdu. Servus.